Prišli pozrieť deti z detského domova Nádej. Vodiči týchto aut, tzv. Tunery, im priviezli množstvo darčekov a na svojich tátošoch ich aj povozili. Podujatie Tunery deťom sa uskutočnilo zároveň v Bratislave aj v Košiciach. Zvuk silných motorov, silná hudba, príjemné slnečné počasie, ale najmä radosť detí. To všetko sa podarilo zosúladiť na dobročinnom podujatí v Bernolákove. Vlastne úmysel je spraviť niečo ako aj pre tieto deti v tom detskom domove, nech aj oni v podstate môžu nejak zistiť, že dá sa všeličo robiť, aby si mohli tie auta pozerať zblízka, nielen vidieť to niekde v televízii. Sú dobré a pekné, že tu majú také výfuky. Tá hudba, tie repraky boli úplne dobré, tak buchali. Napríklad mňa páči to, čo je tam, to čierne. Súčasťou podujatia bola aj finančná zbierka pre vybrané detské domovy v Bratislave a Košiciach. Dôležitejšie ako peniaze boli pre deti skôr hračky, ktoré fanúšikovia tuningových aut priniesli. Niečo, čo tie deti potrebujú, nie oblečenie a tak, vlastne hry, také rozvíjajúce myslenie, logiku. Pre dobro detí a pre ich radosť, aby sme im mohli dať to, čo ich chýba. Mne sa páčilo, že ste mi dali autičko a že ste mi dali plišačika. Myslím, že prvá radosť sa im podarila už len tým, že prišli s takýmito nádhernými strojmi a decká majú veľkú radosť, že si môže do nich sadnúť, počúvať hudbu, všetko pochytať. Takmer 30 000 korún, úplne plné auto rôznych hračiek, ale najmä radosť detí. To všetko sa podarilo dosiahnuť nielen fanúšikom tuningových aut. A ako deti sami povedali, na budúcoročnú akciu sa už veľmi tešia. Jan Lešundák, Teatry.